Vítam ťa pri ďalšej epizóde podcastu. Dnes sa pozrieme na jednu z najčastejších tém spojených s PCOS, hormonálnu antikoncepciu. Ak ti lekár diagnostikoval PCOS, možno si už počula tú známu vetu: nasadíme antikoncepciu a všetko sa upraví. A možno si vtedy aj povedala: super, mám to vyriešené. Lenže čo ak ti poviem, že antikoncepcia to PCOS v skutočnosti nelieči, len maskuje jeho symptómy, ba ešte horšie, keď ju raz vysadíš, tie príznaky sa môžu vrátiť ešte silnejšie, prípadne v inej podobe. V dnešnej epizóde sa preto pozrieme na to, ako antikoncepcia vlastne ovplyvňuje PCOS, čo sa deje, keď ju vysadíš, prečo ju lekári predpisujú ako riešenie a čo naozaj pomáha. Ale skôr, ak začnem, samozrejme ma necháp zle. Nemám nič proti lekárom a nič proti antikoncepcii. Až na to, že ja som nikdy nemohla zo zdravotných dôvodov. Pre niektoré ženy totiž môže byť fajn riešením. Problém je, že pri PCOS sa predpisuje väčšinou ako prvé a jediné riešenie. Aj keď v skutočnosti funguje len ako dočasná záplata. Ono vlastne lekári ju predpíšu práve kvôli tomu, že na jednu stranu zniží androgény, čo môže pomôcť napríklad pri akné a nadmernom ochlpení. Zároveň maskuje tú hormonálnu nerovnováhu, čiže symptómy sú potlačené, no problém ostáva. A zlepšuje pravidelnosť cyklu, ale len preto, že umelo vytvára krvácanie, ktoré nie je skutočnou menštruáciou. To ma ale privádza k jednému dôležitému faktu, o ktorom sa málo hovorí. Takže si dáme také vedecké okienko, hej. Pretože zistila som, že to veľa žien nevie, dokonca ja som to, neviem ani kedy som na to prišla, viem, že už som bola staršia teda. Tak možno si aj ty všimla, ak používaš antikoncepciu, že keď ju užívaš, krvácanie je pravidelné a slabšie. Lenže tu je dôležitá vec, to naozaj nie je skutočná menštruácia. Ono, keď berieš tú hormonálnu antikoncepciu, tak tie tvoje vaječníky sú kvázi vypnuté a neprodukujú vlastné hormóny. Tá hormonálna antikoncepcia obsahuje rôzne syntetické verzie estrogénu a progesterónu, ktoré umelo udržiavajú tú hormonálnu rovnováhu. Čiže normálna menštruácia vzniká po ovulácii, keď hladina prírodzeného toho progesterónu v tele klesne. A krvácanie pri hormonálnej antikoncepcii zase vzniká len ako reakcia na vysadenie tých syntetických hormónov. Pri PCOS je to problémom práve kvôli tomu, že mnoho lekárov a teda aj žien sa uspokojí s tým, že dobre, mám teraz pravidelný cyklus. Ale v skutočnosti tá ovulácia vôbec neprebieha a bez ovulácie sa to PCOS nelieči. Čiže hlavná príčina zostáva skrytá. Ďalším takým pomyselným výkričníkom je to, keď už tú antikoncepciu vysadíš. Z rôznych dôvodov. Možno si týmto scenárom už aj prešla. Väčšinou sa deje to, že cyklus sa rozhádže ešte viac. Akné a nadmerné ochlpenie sa môžu vrátiť, ešte aj v horšej forme. A hlavný problém, teda tá inzulínová rezistencia, zostáva neriešený. Hoci sa o PCOS hovorí ako o hormonálnom probléme, jeho korene sú aj tak často metabolické. Preto som spomenula tú inzulínovú rezistenciu. A to ma ale privádza k ďalšej otázke. Prečo tí lekári predpisujú antikoncepciu ako riešenie? Ono možno si teraz hovorí, že tak prečo to vôbec robia? Prečo mi nikto nepovedal, že existujú iné možnosti? Lenže ono to nie je také rýchle a jednoduché riešenie ako tá antikoncepcia. Lekári chcú vidieť rýchle výsledky. Pacientka odíde s receptom, viditeľné symptómy sa na chvíľu zmiernia. Sú spokojní vlastne obaja. Gynekológovia sa špecializujú na reprodukčné zdravie, nie na ten metabolizmus. Čiže väčšina z nich sa ani nevenuje inzulínovej rezistencii, lebo to už patrí do endokrinológie. A zmeny životného štýlu si vyžadujú čas a individuálny prístup. Pretože, ako som už spomínala, to PCOS nie je len jedno u každej ženy, ktorá ho má. Sa reálne prejavuje inak, alebo troška inak a treba tam naozaj ísť individuálnou cestou. A na toto bohužiaľ v bežnej gynekologickej praxi naozaj nie je priestor. Čiže touto cestou sa nesnažím hatiť lekárov a spôsob, akým sa snažia ženám pomôcť, nie. Proste snažia sa pomôcť spôsobom, ktorý majú overený. Ja sa tu snažím skôr vzdelávať tie ženy, teda vás, tak, aby, keď už aj berete tú antikoncepciu, aby ste mohli riešiť aj reálny problém a aby ste si mohli pomôcť aj inak, ak ju nechcete brať. Pretože napríklad ja som ju nikdy brať nemohla, lebo mám väčšiu zraženlivosť krvi. Takže ja som sa nikdy nemusela rozhodovať, že či brať alebo nebrať antikoncepciu. Nebolo proste povedané, že ju brať nemôžem, tak som ju nikdy nebrala. Ale viem, že veľa žien
aj ktoré nemajú PCOS, keď vysadia antikoncepciu, tak väčšinou majú problém s pravidelnosťou menštruačného cyklu a zároveň majú problém aj s otehotnením. Takže pre mňa osobne je antikoncepcia zlo, lebo som tak bola učená, že to nie je pre mňa a viem, aké to malo dôsledky. Pretože aj kvôli antikoncepcii moja mamina skoro zomrela, lebo tiež mala trombofilný stav, teda vyššiu zrážanlivosť krvi, o ktorej lekári nevedeli, brala antikoncepciu a proste jej sa zrážala viac a viac tá krv, až vlastne dostala emboliu. Ale teda našťastie všetko dobre dopadlo, áno. Čiže pre mňa je antikoncepcia také pomyselné zlo, ale to neznamená, že nám nepomáha. No a čo teda naozaj pomáha pri PCOS? Ak chceš riešiť príčinu a nielen maskovať symptómy, tak kľúčovými krokmi je strava, ktorá stabilizuje inzulín, čiže jedlá s nízkym glykemickým indexom, viac bielkovín a zdravých tukov v strave. Potom pohyb, ktorý zlepšuje citlivosť na inzulín, čo býva väčšinou silový tréning, chôdza, yoga. Ja vždy napríklad odporúčam klientkám, aby sa naozaj sústredili na to, čo ich baví, na ten typ pohybu, ktorý ich naozaj bude baviť a budú si vedieť potom predstaviť, venovať sa mu pravidelne. No ďalej je to podpora pečene a nadobličiek, čiže napríklad omega-3 mastné kyseliny, aby boli v strave, lebo to je veľký problém dnešnej doby, že naozaj výrazne prevyšujeme príjem omega-6 mastných kyselín. Máme naozaj veľmi nízky príjem omega-3 mastných kyselín, ktoré sú veľmi dôležité. A nie len z hľadiska PCOS. To by som odporúčala od detí až po starších ľudí. Naozaj, že každému. Pretože omega-3 mastné kyseliny riešia aj zápalové procesy v tele. Čiže naozaj omega-3 musia byť vždy. No. Možno by to človek nepovedal, ale dostatok kvalitného spánku naozaj zlepšuje napríklad aj príznaky PCOS. No a potom sú doplnky, ktoré pomáhajú pri PCOS. Ja beriem napríklad inositol, berberín, vitamín D a horčík. Tieto veci nie sú rýchlou náplasťou, chcú čas, ale skutočne pomáhajú riešiť tú príčinu PCOS, čiže zlepšujú tie príznaky. Uľaví sa ti, len to bude trvať dlhšie, ako keď si nasadíš antikoncepciu. No a ak teraz premýšľal, že fajn, ale teda ako začať, kde začať, tak mám pre teba riešenie. Priamo na mojom webe Lesy.sk máš e-book, kde som spísala naozaj všetko podstatné, čo o PCOS potrebuješ vedieť. Jednoducho, prehľadne, prakticky. Nájdeš tam konkrétne kroky, ktoré môžeš začať robiť už dnes. Máš tam niekoľko pracovných listov a checklistov, ktoré keď si vytlačíš, prípadne aj vypíšeš alebo dáš na nástenku, tak ti naozaj reálne môžu pomôcť už do pár týždňov. Máš to tam aj prehľadne usporiadané napríklad podľa toho, že čo konkrétne riešiš v tej oblasti PCOS. Že či je to chudnutie, alebo sú to výkyvy nálad. Čiže všetko je tam krásne rozpísané a sú tam informácie, ktoré som zbierala mesiace a ktoré mám aj na sebe odskúšané. Takže verím, že ti dnešná epizóda dala nový pohľad na PCOS a hormonálnu antikoncepciu. Ak si z nej niečo odniesla, budem rada, ak ju pošleš kamarátke, ktorá s tým tiež bojuje. Tak maj sa krásne a pamätaj, nie si v tom sama.